pre mládež do 30 rokov a ťažisko našej činnosti spočíva v pravidelnej záujmovej činnosti, teda v krúžkoch a súboroch. Jedným z tých súborov sú naše krásne mažoretky Elis, ktoré vás aj zároveň privítali a verím, že sa tu budete dnes medzi nimi dobre cítiť. Dovoľte mi ešte osobitne privítať medzi nami hlavného organizátora, krajského podpredsedu a predsedu vlády sociálnych demokratov v Vysokom meste, pána Juraja Šefara a zároveň odovzdávam slovo. Vážené dámy, páni hostia, zastní hostia, pani riaditeľka, pán starosta, všetkých vás tu dnes srdečne vítam. Chcem vám poďakovať za to, že ste dnes medzi nami prišli a zúčastnite sa na dnešnej darovacej akcii odovzdávanie finančnej hotovosti v hodnote 400 eur pre tieto mažoretky Elis, ktoré nás úspešne reprezentujú doma aj v zahraničí. Chcel by som medzi nami teraz privítať veľmi vzácnych hostí, chcel by som privítať osobitne pána poslanca Národnej rady, ktorý je rodák sociálne úspešne reprezentuje nás, občanov v parlamente, tam s nami Anton Martina. Chcel by som medzi nami privítať novozvoleného predsedu Mladých sociálnych demokratov, pána Juraja Vedru. Vítam medzi nami aj prednostu Slobodného úradu poslanca Žilinského samosprávneho kraja, pána Vladimíra Macaška. Nemôžem zabudnúť pána starostu Radoslava Ďurošku, ktorý úspešne a veľmi podporuje mažoretky Elis. Chcel by som medzi nami privítať aj okresných predsedov. Vítam medzi nami okresného predsedu Žiliny, pána Kajsa. Šance pána Žovina a pána Miguela podpredsedu z Martina. Aby som dlho nerozprával, pozval by som sem k sebe pána poslanca Národnej rady, ak nám prišiel povedať pár slov. V každom prípade v prvom rade chcem poďakovať za pozvanie a aj za krásne privítanie. Dovolím si skonštatovať, že myslím si, že aj naši vojaci by sa mohli prísť tu do obchodnice, ku vám učiť, ako správne pochodovať. Čiže klobúk dole, teda svedčím, ak môžem ešte tak povedať. Som veľmi rád, že som mohol prísť medzi vás tu na túto krásnu obec. Pán starosta je veľmi známy starosta v tomto kraji, ale ešte viac som rád, že nás postil aj svojou návštevou pán teda prednosta obvodného úradu Súdnej kraja Vlado Macašek, ktorý je môj veľmi dobrý priateľ a ktorý je človek, ktorý v tomuto kraju alebo tejto obci, ale aj dá sa povedať tomuto územiu neskutočne pomáha. Ja poviem vám toľko, nemám rád dlhé vystúpenia. Chcem vám popriať teda veľa ďalších ľudí do tej práce, ktorú robíte, do tých výstupov, aby sa vám podarilo teda ešte získať viac úspechov na tom medzinárodnom poli. Keďže ste boli naposledy vicemajsterky Európy, tak dúfam, že na budúce budete majsterky Európy, čo vám držím palce a zároveň veľmi pekne za krásne vystúpenia a za pozvanie. Poprosil slovo pána prednostu Vladimíra Macaška. Ďakujem za slovo. Tiež som bol Slovenia, aby som toho nerozprával, ale predovšetkým dovoľte, aby som poďakoval za vytvorenie takejto krátkej atmosféry v tomto prostredí. Treba poďakovať pánu riaditeľovi školy, že vytvoril možnosť fungovania Centru voľného času za spolupráce s pánom starostom. Samozrejme aj pani riaditeľka Centra voľného času a takisto aj pani učiteľka, ktorá sa veruje vám. Je veľmi pekné a príjemné pozerať sa na vás. Naozaj je to radosť, keď človek má starosti a problémy a keď vás budú vystupovať, tak vás všetko zabudne. Chcem podotknúť, že takúto akciu, ktorej sa dnes zúčastňujeme, takáto akcia je už druhá v poradí, hlavne sme rozdávali, alebo Mladí sociálni demokrati rozdávali hlavne Cidar v základnej škole Radola. A som veľmi rád, že práve Obchodnica je druhým mestom alebo miestom, teda, kde takáto akcia je organizovaná. Prispieva to pre potešenie všetkých ľudí, ktorí
myslím si, že dnešné vystúpenie a dievčatá, ktoré sme mali možnosť vidieť, je veľmi dobrou motiváciou pre takéto činy a odolá, že sa mu tie peniaze dávali dokopy. Takže ja dúfam, že v takýchto činnostiach budeme pokračovať ďalej. Na záver som poprosil pána vášho starostu Radoslava Jurošku. Dobrý deň, vážení páni, vážení dámy, vážení hostia. Predovšetkým som chcel medzi nami privítať pána poslanca, pána Bartoňa, lebo každý deň nezavíta do obce poslanec, to je pravda. Predovšetkým som chcel poďakovať Jurovi Šefrovi, ktorý prišiel s myšlienkou za mnou, že komu tie peniaze. Len jednoznačne naše mažoritkám, ktoré reprezentujú našu obec, sú na majstrovstvách Európy boli. Takže nemáme v obci, kto nás vlastne do nás reprezentuje vyššie. A taká malá obec ako Ochotnica, čo je jediná obec, čo som si zistil, že chodíme na tie majstrovstvá Európy v celom Slovensku. Takže ďakujem aj vám mažoritkám a vaše pani vedúce za reprezentáciu našej obce. Takže ešte raz som chcel ďakovať Jurovi za ten príspevok, lebo v dnešnej dobe, v dnešných časoch, v čase krízy, zohnať nejaké peniaze je ozaj problém. Ja teraz poprosím vedúcu tohto súboru mažoretiek Elis, bakalárku Zuzanu Ciboľovú, aby si prišla prevziať šek na 400 eur, ktoré ste dievčatá práve dostali. Tak veľký potles. Teda v podstate za stranu sme, myslím si, že aj za mladú sa takéto minúty od nás to dá. Dúfam, že bude slúžiť na to, aby sa dosiahol teda ten titul majstra Európy. Veľmi pekne ďakujem. Dievčatá začínali v papierových sukničkách s kuchárskými čapucami na hlave. Dnes má tento súbor 47 členov, 3 vekové kategórie od 3 do 18 rokov. Vedúcou súboru je Zuzana Cibuľová a trénerkami Simonka Kantoríková a Zorka Neomániová. Iba stručne z ich úspechov, ktoré dosiahli od roku 2007, na prvej súťaži sa zúčastnili v roku 2009 v Považskej Bystrici a hneď boli prvé vicemajsterky Slovenskej republiky v kategórii solo detí. Ďalej absolvovali v tomto roku 2009 prvú súťaž v Českej republike v Láškovne, kde získali pekné 3. miesta v súťaži veľkých formácií, kadetky a juniorky. V roku 2010 získali prvý titul majster Slovenskej republiky v kategórii trio detí. No a ďalej to boli súťaže na Sabinovskej paničke v Sabinove, kde získali 2. miesta v kategórii trio detí, mini juniorky, veľká formácia kadetky, veľká formácia juniorky. Ďalej to bolo v tomto roku ešte súťaž v Sobotišti, kde získali v kategórii solo juniorky 1. miesto a v solo seniorky 3. miesto. No a od tých najkrajších... Volám sa Miška Sklenárová. Som mažoretkou už 5 rokov a patrím v najstaršej skupine dievčat, seniorkám. Dovoľte, aby som vám priblížila 2 najúspešnejšie súťažné roky existencie súboru Elis. V roku 2011 sme sa zúčastnili majstrovstiev Slovenska v meste Púchov a získali sme 2 tretie miesta, 1 druhé a po druhýkrát titul majster Slovenska v kategórii.
Dievčatá tvrdo trénujú i na novú súťažnú sezónu. Predstavia sa vám v premiére s novou choreografiou Mix Juniorky. Finančne veľmi náročné. Ja ako vedúca súboru vám v mene všetkých mojich mažoretí zo srdca ďakujeme nielen za takúto vzácnu návštevu, ale i za vašu finančnú podporu. V neposlednom rade ďakujem pánovi starostovi Radkovi Brožkovi, tete Žávkovej, máme našich mažoreti, ktorí nám vždy podajú pomocnú ruku i v tej najťažšej chvíli. Ďakujeme. Dovoľte aj mne poďakovať. Ja som bola jedna z tých, ktorí som chcela, aby to bolo. Keďže u nás viete, že je jedna veľká slávnosť, to sú folklórne slávnosti, a tam nám prišli vystupovať mažoretky z Kvisecké Nového Mesta, tak som si povedala, prečo by to nebolo aj z nás. Sme jedna obec, jedna dedina, ktorá reprezentuje vo svete niečo takéto. Dovoľte mi poďakovať hlavne Zuzke, že sa toho ujala, že urobila radosť nielen teda mne, ale aj rodičom týchto detí. Ďakujem aj rodičom, ktorí teda napomáhajú, ako môžu. Ďakujem starostovi, ktorý horko ťažko zháňa peniaze. Ďakujem všetkým, ktorí sa pričinia akýmkoľvek spôsobom. Ale ďakujem teraz aj vám, že ste nepohodili nami, že ste prišli medzi nás a že nám dávate taký dáček, aký dostávame od nás. Možno, že nám to bude slúžiť iba na jedno zakúpenie oblečenia, ale aj za to veľká vďaka. Je to veľmi, veľmi drahé. Našich detí v tomto družstvu je príjemne, keď tak počítam do 50. Je to, dá sa povedať, skoro polovica školy. A viem, že o tieto deti prakticky 4-krát do týždňa zaostávame. Ešte koľkokrát sa musia stretnúť s hovorím, ďakujem tej Zuzke, že teda má s nami a že stará sa o tieto naše deti. Ja ešte raz apelujem na vás, že ak budete môcť, ešte nám pomôžte, lebo sme dedina, kde sme... Aby som sa ešte raz poďakovala. Hlavne pánovi Šefárovi, že sa rozhodol tento rok podporiť finančne naše Centrum voľného času. Pánovi starostovi, Radkovi Brožkovi, ktorý je naklonený Centra voľného času a záleží mu, leží mu proste na duši, ako budú tráviť naše deti voľný čas. Ďalej Zuzke Cibuľovej, ktorá naozaj urobila kus veľkej, krásnej práce od roku 2007. No a vidím tu aj zástupcov rodičov týchto dievčat a skutočne aj im sa chcem z tohto miesta poďakovať, lebo verte, bez ich pomoci
či finančnej, či psychickej, by tieto úspechy súbor mažoretiek asi nedosiahol. Takže vážení rodičia, ďakujem aj vám, že ste pochopili, že takéto zmysluplné využívanie voľného času obohacuje vaše deti a myslím si, že v konečnom dôsledku aj vás. Ešte raz vyjadrujem poďakovanie za tento finančný príspevok, ktorý ste nám dnes darovali. Myslím, že dievčatá vás presvedčili o tom, že naozaj tie peniaze padnú na úrodnú pôdu a vďaka nim zažijú nové skúsenosti a krásne zážitky v ďalších súťažiach, na jednu z nich sa už momentálne aj pripravujú. Veľmi pekne vám ďakujem všetkým vážení hostia, že ste prijali pozvanie do malej dedinky Ochodnice na Kysuciach. No a ja vás teraz pozývam na také malé občerstvenie, samozrejme aj naše dievčatá mažoretky. Takže ďakujem vám pekne a hádam sa ešte niekedy stretneme pri takejto krásnej príležitosti.